Dobrý deň, chcel by som predstaviť naše produkcie z Arónie. My to ako rodina pestujeme v Starom Tekove, vyrábame z toho čisté šťavy, lesované zastudené, bez vody, bez cukru, bez konzervantov, v litrovej a politrovej flaške. Potom máme Arónia s ovocnou šťavou, s hroznom a s jablčkom. Potom vyrábame z toho sypané čaje, buď čistý, alebo kombináciu s liečivými bylinami, ako medovka, meta, kotličník, šípky, lipa, baza, všetko naše byliny. Potom ďalej z toho vyrábame lekváre, buď čisté alebo s ovocím, máme staré odrody ovocných stromov. Ďalej z toho máme Arónia v horkej čokoláde, kandizovanú aróniu, vínečko, med nám robí jeden medár, kompóty, a to sú naše produkty. My sa tomu venujeme ako celá rodina.